Ahojte, dúfam, že na Vianoce máte všetko nachystané, ale ak by ste predsa len chceli stihnúť pod vianočný stromček ešte zo pár inšpirácií, tak sa pozrite, čo nás čaká v kampani číslo 1. Ak ste v predchádzajúcom katalógu nakúpili aspoň za 20 eur, tak na vás v kampani číslo 1 čaká toto nádherné dvojkombo, parfémová voda a krém, ktorý vám zvýrazní vôňu tejto parfémovej vody. Veľmi zmyselnej obsahuje vôňu horkosladkej kávy, kandizovaných čerešní alebo napríklad aj pyžma. Volá sa Love Potion Midnight Wish, tak si môžete kľudne aj o polnoci, silvestrovskej noci, prijať niečo krásne a možno sa vám to na nový rok splní. Konturovacie kity D1 sú naspäť, ale tentokrát sa D1 mení na D1 Stockholm. Majú krajšie, dizajnové a načasové balenie a dokonca 3 otiene, čiže nájdete si otiene, ktoré sú tmavšie, svetlejšie, viacej do rúžova alebo viacej do tehlova. Podľa toho, aký máte potom pokožky a aké farby máte radi na sebe. Čo sa týka toho konturovacieho tria, tak na opačnej strane máte nákres, keby ste náhodou nevedeli, kde dať highlighter, kde dať líčka a kde dať bronzer. D1 Stockholm ale neprináša iba highlighter a bronzer, alebo teda konturovacie trio, ale aj štvoricu nových púdrov z radu Illuskin, ktoré majú jemný polomatný finish a 4 otiene. Takže opäť, aj keď ste opálenejší, ale aj keď ste svetlejší, tak si nájdete ten svoj oteň, ktorý budete používať. No a myhalnice, ktoré ste doteraz mohli nájsť v Business & Beauty alebo ešte v kampani 16 ich mohli nájsť v onlineovej ponuke, tak od kampani číslo 1 ich máme aj ako súčasť katalógu, takže sa k ním dostane úplne každý. Ako sa hovorí, ako na nový rok, tak po celý rok. Aby ste sa na silvestrovskú manikúru mohli pripraviť, tak súčasťou každej objednávky by malo byť toto pero, ktoré vám vyživí kožičku okolo nechtov, obsahuje aloe vera, ktoré má hydratačné účinky, ale takisto regeneračné účinky. No a ak už vaša manikúra nevyzerá úplne tip-top, tak práve v tomto katalógu si môžete zaobstarať aj odlakovač na nechty, ktorý neobsahuje acetón, za to obsahuje krásnu ovocnú vôňu a niekoľko rôznych rastlinných olejov, ako je napríklad mandlový, hroznový alebo slnečnicový a dokonca ešte aj vitamín E. Takže už dávno neplatí takéto, že sa bojíte, že odlakovač na nechty vám vysuší nechty, pretože tento, okrem toho, že vás zbaví lako na nechty, vám nechty aj vyživí. No a keďže k silvestrovskej noci neodmysliteľne patrí aj krásny make-up, lebo ako sa hovorí ako na nový rok, tak po celý rok. Myslím si, že každá z nás chce byť po celý rok krásna. Preto v katalógu číslo 1 prichádzajú 4 nové otiene Iconic Lip Elixir od Jordani Gold, ktoré sú v takých nude a tmavších nude farbách. K týmto rúžom budete mať samozrejme aj tutoriál, aby ste videli, ako ich môžete nanášať a ako vyzerajú na perách. V tomto katalógu si môžete zaobstarať vzorky novej jedinečnej vône, ktorá bola inšpirovaná rytmusom srdca. Ak sa tieto dva flakóny spoja, tak tvoria jeden kompletný celok. V kampani číslo 1 si môžete zaobstarať vzorky, no a v kampani číslo 2 na vás čaká táto nová úžasná vôňa. Máte radi šľahačku? Pretože tento kondicionér pripomína šľahačku, je to penový kondicionér, ultra ľahký penový kondicionér na jemné vlasy od značky Eleo, ktorý, pozor, nie je nezmyvateľný, čiže keď si ho sprche dáte, tak si ho musíte zmyť. Nechajte si ho pôsobiť 1 až 2 minúty a arganový olej, lopuchový olej alebo napríklad ružový olej do hĺbky vyživí vaše vlasy. No a vďaka obsahu napríklad vitamínu E má aj antioxidačný efekt, to znamená, že vaše vlasy ochraňuje. Eleo ako také má krásnu, takú podmanivú vôňu a keď máte radi voňavé šampóny a voňavé kondicionéry, tak určite treba kupovať značku Eleo. Ak máte problémy s masnou alebo zmiešanou pleťou, tak nová maska od Optimals bude vašim najlepším priateľom, pretože vďaka obsahu ílu, kaolínu, výťažkom z lopucha alebo napríklad aj hluchavky bielej vám pomáha jednak redukovať pory, zbaviť sa masnoty, ale do hĺbky čistiť pory. Pretože íl a kaolín fungujú ako magnet, vyťahujú tie nečistoty z hĺbky pôrov, no a hluchavka biela pôsobí protizápalovo. Ak máte masnú pleť, aplikujte masku na celú tvár, no a ak máte T-zónu, alebo teda zmiešanú pleť, tak masku aplikujte iba na tie miesta, kde viete, že sa výraznejšie mastíte. Nechajte ju pôsobiť 10 minút, zmyte a užívajte si krásnu a matnú pokožku. Okrem noviniek, ktoré nájdete v katalógu číslo 1, vás tam čakajú aj vypredajové produkty v tých najlepších cenách roku. Takže si nakúpte, obdarujte ľudí okolo seba a majte krásny nový rok.